Ahojte a dneska je to moje prvé video, ideme hrať Minecraft a mám tu účet, vytvoril som si účet a veľmi neviem poriadne hrať Minecraft, teraz to hrám, trošku, tak dá sa povedať, druhýkrát. Prvýkrát som to oficiálne hral asi pred rokom. A áno, pred rokom. A to je všetko. Čiže ideme hrať Minecraft Survival. Týmto štartujeme novú sériu, čiže môžeme ísť na to a create. Hrám na Bedrocku, čiže keď tak do komentárov napíšte, čo je podľa vás lepšie, Java alebo Bedrock Edition Minecraft. Alebo Pocket Edition. Ja hrám na Pocket Edition a mám tam takéto divné ovládanie. Toto je jeden z prvých krát, čo to hrám, tak to som si nastavil naposledy, čo som to hral, aby sa mi trošku lepšie hralo. Prvá vec, čo si pamätám, zabiť ovce. Keď tak do komentárov píšte rady, toto je nový svet na sériu. Keď zomrem, tak zomrem a zomrem a zomrem. Môj cieľ je čo najmenej zomierať. Dobrá, asking. Čiže keď tak napíšte rady. 3 ovce. Pekla desitusy. Dobre. Mám 2 ovce. A teraz bude 3. Dobre. Mám 3 ovce. Teraz čo? Asi naťažiť drevo. Čiže v Minecrafte som fakt nubak. Viem iba pár základov, ako si vyrobiť drevené nástroje, toto, hej. Čiže raz sa mi podarilo nájsť železo, ale aj som hneď zomrel, čiže takže drevo mám. Ako predtým, skúsim si niečo spomenúť. Crafting table, toto, to čo je? OK, dokonalá vec. Že prvá vec posteľ, to je hlavná vec, čo potrebujem, a krompačka, šlem na všetko, rovno si vyrobím kamenné vecičky, keď môžem, keď mám tú možnosť, čo mám. I aj nezomrem. Toto bude ťažké. Dobre, tam ja nejdem, to už som sa rozhodol. Definitívne. Čiže ja naťažím kamienky a uhlie rovno. To je dobré. To mi dá XP, ak si dobre pamätám. Keď na čo myslí XP. Píšte rady do komentárov ináč. Naším cieľom je získať 1 000 000 odberateľov čo najskôr. Keď získam 1 000 000 odberateľov do roka, tak odhalím sa a budete vidieť môj ksicht. Čiže rozhodnite sa sami, ale keď mám 1 000 000, odhalím sa definitívne. Už pôjdeme na Minecraft, lebo toto nemá cenu. Musím sa sústrediť na hru. Cieľom tohto prvého partu je získať irony, čo je železo, pre tých, čo nevedia.
Keď získam jeden iron ingot, video končí. Čiže bohužiaľ toto video bude krátke, ale ďalšie už bude dlhšie, pretože proste bude dlhšie a bude aj lepšie. Čiže teraz idem von a kde som mal môj crafting? Tam, vzadu tady. Pes, či vlk, či čo? To je vlk alebo pes? Vyzerá to jak vlk. Žije to v lese, čiže to je vlk. Hej, to bude vlk. Čiže krompáč, sekera, meč. Ja nemám dosť železa, teda neviem hovoriť o toho kameňa. Dobre, berem si všetko a idem ešte kopať. Toto bude mega. Tu na potom prídem ešte. Radšej vykopem trošku dreva, ale iba pre istotu na domček. Potom do budúcnosti vykopem pár dreva. To čo je za strom? Dvojitý strom? To sa vôbec dá? To je vôbec možné? Double stromček. No, dobre, vykopal som. Sice nenavidím lietajúce stromy, ale nechce sa mi ho kopať, lebo som moc lenivý. Čiže, idem nájsť takú riadnu, dobrú, obrovskú jaskinku, ktoré ako napríklad toto, to vyzerá celkom dobre, actually. Čiže vyrobíme nejaké fakle, torčky. Sem si ich dám. A ideme na preskum. Robíš si srandu, tu nič není. Aha. Wow, veľmi zaujímavé. Vtipné. Minecraft má furt troly. Furt. Naposledy, čo som hral, tiež ma takto vytrolil. No, čiže teraz môjim cieľom je asi to železo získať konečne už. Čiže teraz idem asi von a získam trošku aj nájdem lepšiu jaskyňu. No, toto je dobrá jaskyňa, hej, ale jak sa tam dostanem, to je problém. Železo. Idem potom nejako. Neviem ako. Do pekla, tam je creeper. Šaj. Prečo riskujem svoj život? Ja tak veľmi rád riskujem. Ja! Som dostal infarkt skoro. Fuj. Plne ma myklo. Tu na dobre, toto sem a sem a sem na toto teraz opatrne skočím. Teraz tu na musím prejsť. Takto, krása. Vykopem a sem idem. A som tu. Nie! Dobre, prežil som. Mňa nezabijete. Nikto. Nikto ma nezabije, ja to prežijem a nemám kamene. Čiže ja asi zomrem a nemám veci na čo mám robiť do pekla, pomoc. Vykopem ten kameň a bude hotovo, vybavené.
Teda nie kameň, železo. Ale samozrejme ja ho musím mať aj vypálené, hej, čiže ešte toto videjko chvíľku pôjde, čiže robíš si srandu, ja nemám na pec. Čiže sa ide ťažiť a rovno z tohto tu si môžem postaviť aj domček. Pri mojom šťastí z tohto budem mať domček na ďalšej partii. Pretože sa mi nebude znovu chcieť stavať, čiže pec, sem si ušmarím, dám do nej drevo a iron. Asi si z neho vyrobím štít. Abo nie, našetrím na krompač. Tam ešte sú ďalšie. Čiže toto bol prvý part Minecraftu a keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber so zvončekom a vidíme sa v ďalšom parte. Čus!